Tradičný bardiovský jarmok patrí k výnimočným a nielen domácimi obyvateľmi vyhľadávaným kultúrno-spoločenským udalostiam roka. Ulice Bardiova sa v čase jarmoku, tento rok od štvrtka 24. do nedele 27. augusta, zaplnia tisíckami návštevníkov, pre ktorých si organizátori pripravili pestrý štvordňový program. Páči sa mi na ňom atmosféra. Ľudia sú veselí, zabávajú sa. Mám narodeniny 27 a tak sa teším každý rok. Chystám sa. Chodíme pravidelne. Áno, chodíme. Áno. Ja jarmok nevynehávam. Ľutom mi bolo, že to 2-3 roky nebol. Veľkej obľúbe sa teší tradičná ulička remesiel, stánky so spotrebným tovarom a vekovo mladšie generácie vyhľadávajú aj možnosti zábavy. Najmä oblečenie alebo šperky, ale šperky skôr v obchodoch. Deťmi kolotoče sama, väčšinou také domáce veci. Veľmi pekná ulička remesiel tu je. A potom rôzne veci, sladkosti, poliaci vozia, prútené veci. Kolotoče hlavne. Aj prejdem si stánky, samozrejme, popozerám, že čo majú, dačo aj kúpim sem tam. No aj zastavíme sa tiež niekedy aj pojesť trošku dačo. Väčšinou na stánky. Z každého trošku. Máme teraz vnúčata, tak zabavu, kolotoče, autička. Vrcholom jarmočnej slávnosti bude nedeľné vystúpenie legendárnej českej hudobnej skupiny Olympik. Myslím, že v štvrtok má byť Ďurica, Adam Ďurica, Olympik. To je asi na Olympik. Taký boky tam je výborný. Mňa skôr zaujíma to kultúrne vyžitie, takže teším sa na Olympik. Slota ide. Čiže tam je čo? Pil si tam je. Takže na toho pôjdem. Koncerty super, najmä tie ľudové. Ku mne rodina chodí z Polska, takže oni tiež každý rok tu chodia, takže my tak spoločne na jarmok.